ideme do Dudinec na víkend, na Jeleniu Ruju. Pozval nás tam Tomáš Meli, ktorý tam organizuje polovačku. Kontakt na Tomáša v prípade záujmu vám dám pod video. Máme polovicu septembra, Ruja pôjde do vrcholu. Takže si myslím, že zábery aj polovačka bude stať za to. Sa pripravujú na kontrolnú streľbu. Prvá rana je zo stojanu, druhá z voľnej ruky. Sú traja, je to chvíľka a pôjdeme polovať. Ide streľať prvý pán. Prvá vychádzka, večer. Tu máme lavičku vzadu. Uvidíme, čo príde. Thank you.
Ohláška v Dudniciach dopadla si myslím veľmi dobre. Všetci boli spokojní. Teraz sa presúvam do Klačna, kde idem na polovačku zas ja. Budeme polovať na jelenia, takže príjemné pozeranie.